Nezavádzame. Tam bude aj zvuk? Áno, aj so zvukom to je. Kašli na to. A ty tu čo štekáš? Ha? Ty čo štekáš? Á, tam zase zametá tráva. Slavo niečo robí. Hurá. No, aspoň niekto. Všetky tie špaky, čo prefajčili a pohádzali dole, konečne zametajú. A je to pekná hromada. Ale konečne sa chytil, keď sa stavba chvíli ku koncu, tak sa chytil. No. Aj tam ten zachytil roboty. Tento tu, no. Ale nesmie spadnúť. Za Alfredo. No. Ty si stavbarský pes, áno.